Lana sa nedrž. Nedrž sa, Lana. Snaž sa, no. Pozraj sa, kde dávaš nohy. Máš čas. Toho žltého sa chyť v strede. Pomaly. Keď nebudeš vládať, urob si prestávku. Keď nevládzeš, si oddychni. Super, Denis. Oddychni si. Nie, musíš vyliezť hore. Ešte kúsok, už si v polovičke. Rastino, hopa hore, čo robíš na zemi? Chyť sa vyššie rukou. Vyššie, hore. Už si hotový, čo? No, za tie uzly, presne. Všetky má dať medzi tie. Musíš vyliezť hore, kamara, to nie je len tak. Ešte kúsok. Zvím sa nohou, no. Za chvíľočku je. Poď sem, ty. Ja nemám na mne koci, ako ich chlapi vyliezť hore. Mama. Poď. Ale pozri, jak to je vysoko. Áno, vysoko. Pôjdeme sa pozrieť na Deniska. Pozri, kde je Denisko, aha. A ja chcem. Nie, Zlatenko, to je veľmi ťažké, už Denisko sa trápi. A ja na ten mama. Už máš len kúsok, ideš. Kúsok, a už si hore. To je ono. Super. Myslím si, že je tam posledný krát na ďalšie 2-3 roky. Poď, najprv sa nohou, no, tak. Ešte kústik, už si tam. Ešte kústik, už si tam. To je ono. Dobre ideš. Ale ja chcem. Upa, super. Super. Chudák si zamakal. A chyť sa tých šnúrok, Denny. Denny, chyť sa tých šnúrok, to kde drží Ujo, alebo kam? Kde si sa chyť?